Sešli sa dnes, aby sme si porozprávali o Veľkom piatku. Prišli sme prosiť o milosti, ktoré potrebujeme. Ospravedlniť sa za chyby, ktoré sme urobili a poďakovať Ježišovi za všetky jeho prejavy lásky voči nám a našim rodinám. Zastavenia. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom kúpil svet. Keď Ježiš chádzal do Jeruzalema, všetci sa tešili. Prešlo iba pár dní a už kričia: ukrižuj ho. Milovaný Ježiš, je nám smutno z toho, aký boli k tebe tí ľudia zlí, ale ani my sa k tebe nesprávame pekne. Modlíme sa, chodíme na sväté omše a potom sa správame škaredo. Neposlúchame, hádame sa, klameme a kričíme. Je nám to ľúto. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami očistí. Bol si tam, keď na plecia kríž bral Pán. Bol si tam, keď na plecia kríž bral Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď na zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Vojaci dali Ježišovi na plecia ťažký kríž. Vydávajú sa na krátku, ale náročnú cestu. Milovaný Ježiš, často sa nám nechce robiť dobré veci. Pomáhať doma, chodiť na krúžky alebo si robiť domáce úlohy. Chceme sa iba hrať a zabávať. Ty si niesol na svojich bolavých pleciach veľký drevený kríž. Urobil si to, pretože nás máš veľmi rád. Pomôž nám robiť dobré a potrebné veci z lásky k tebe. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď pod krížom padol Pán. Bol si tam, keď pod krížom padol Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď pod krížom padol Pán. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Unavený Ježiš má za sebou utrpenie v Getsemanskej záhrade, výsluchy, väzenie, bičovanie a odsúdenie. Teraz vysílený padá. Milý Ježiš, tvoja láska je taká veľká a naša láska niekedy taká malá. Vysmievame sa tým, ktorí majú menej peňazí alebo sú nešikovnejší ako my. Nechceme im pomáhať ani sa s nimi kamarátiť. Prosíme ťa, uč nás svojej láske. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očisti. Bol si tam, keď sa s matkou
Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježiš zbadá medzi ľuďmi tvár svojej milovanej mami. Pozrú sa na seba. Nič nehovoria. Mária vie, prečo sa Ježiš rozhodol za nás zomrieť. Drahý Ježiš, ďakujem ti za svoju maminku. Ďakujem za to, že ma tak ľúbi a stará sa o mňa. Že ma učí byť dobrým dieťaťom. Ďakujem ti aj za tatinka. Prosím teraz za deti, ktoré nemajú rodičov. Postaraj sa o to, aby mali pri sebe niekoho, kto ich bude ľúbiť a vychovávať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím. Ježiš je unavený. Vojaci prinútia Šimona, ktorý práve ide okolo, aby mu pomohol. Milovaný Ježiš, sme ešte malí, ale je veľa vecí, s ktorými môžeme niekomu pomôcť. Možno má niekto zlý deň a potrebuje, aby sme sa na ňo usmiali, alebo mu niečo pekné povedali. Možno je niekto chorý alebo smutný a my mu nemôžeme pomôcť. Už len tým, že na ňo myslíme v modlitbe. Prosíme ťa, ukáž nám, ako môžeme zlepšiť tento svet. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiš má tvár pokrytú krvou a potom. Súcitná Veronika sa už ďalej nemôže pozerať na to, ako trpí. Podáva mu šatku, aby sa poutieral. V šatke, ktorú jej Ježiš vráti, je otlačená jeho svätá tvár. Milý Ježiš, všetci si pamätáme, ako sme sa dobre cítili, keď sme urobili nejaký dobrý skutok. Chceli sme niekomu pomôcť alebo urobiť mu radosť. A v srdiečku nám z toho ostalo tak krásne, tak ako si odmenil Veronike za jej dobrotu, tak odmieniaš aj nás. Ďakujeme ti za to, ďakujeme ti za, že nás tak veľmi ľúbiš. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami očistci. Siedme zastavenie.
Pán Ježiš druhý raz padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježiš už naozaj nevládze. Znova padá pod ťažkým krížom. Zem je tvrdá a pád bolí. Drahý Ježiš, teba táto krížová cesta naozaj bolí. Nie je iba smutná, je aj veľmi boľavá. Aj nás niekedy niečo bolí. Keď ochorieme a bolí nás hrdlo. Keď spadneme a rozbijeme si koleno. Keď nám nafúka do ucha, alebo nás rozbolí zub. Prosíme ťa, pomôž nám byť statočnými. A prosíme ťa za deti, ktoré majú ešte vážnejšie choroby. Aby si bol s nimi a aby vedeli, ako veľmi ti na nich záleží. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keďže mi napomínal. Bol si tam, keďže mi napomínal. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keďže Osme zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom byl svet. Ženy, ktoré vidia Ježiša, začnú nahlas plakať. Je im ľúto, alebo len hrajú divadlo. My to nevieme, ale Ježiš vie čítať ich srdci. Hovorí im, že majú plakať nad sebou a svojimi deťmi. Keby sa ľudia správali pekne, nemusel by teraz tak trpieť. Milovaný Ježiš, aj naši rodičia niekedy robia chyby. Chcú byť dobrými rodičmi, ale nie je to vždy ľahké. Prosíme ťa, buď s nimi, keď si myslia, že to nedokážu. Ukáž im, čo majú urobiť, aby boli tými najlepšími rodičmi na svete. Ukáž im, že v modlitbe a sviatostiach nájdu teba a nájdu pokoj pre svoje rodičovské srdce. Prosíme tiež za seba, aby sme vedeli byť dobrými deťmi. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami a nad dušami počisti. Bol si tam, keď klesal pod ťahom rán. Bol si tam, keď klesal pod ťahom rán. Nezabudni v ťažkých chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď klesal pod ťahom rán. Deviate zastavenie. Pán Ježiš tretí raz padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježiš znova padá, už po tretí krát. Kríž je stále ťažší. Cesta na Kalváriu už nepotrvá dlho. Drahý Ježiš, vidíme ťa znova padnúť. Doteraz to bolo veľmi smutné, pozerať sa na teba. Ale teraz, keď si spadol po tretí raz, už ani nevládzeme pozerať sa ďalej. Aj nás čaká v živote veľa pádov. Teraz, keď sme malí, sme tu pri tebe. Bude to tak aj o pár rokov? Budeme ťa stále radi počúvať? Budeme ťa stále milovať? Prosíme ťa, aby to tak bolo. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol na zemi pán. Bol si tam, keď bol obnažený pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol obnažený pán.
Desiate zastavenie. Pánu Ježišovi zliekajú šaty. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježišovo oblečenie je špinavé a krvavé. Vojaci mu ho aj tak vyzlečú. Smejú sa z toho, aký je vyčerpaný. A Ježiš tam potichu stojí oblečený iba do svojej lásky k človeku. Stáva sa to aj medzi deťmi. Tak sa chceme niekomu páčiť, tak veľmi chceme byť zaujímaví, že urobíme aj neslušné veci. Ježiša toto správanie veľmi bolí. On chce, aby sme mali čisté srdce. Čisté srdce, ako mala jeho mama. Prosme ju o ochranu, aby sme dokázali byť silní a neopakovať po deťoch alebo dospelých, ktorí čisté srdce nemajú. Prosme aj za nich, aby sa vrátili k Bohu a začali sa správať pekne voči sebe aj iným. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Klince a kladivo pribíjajú Ježiša na kríž, ktorý si vyniesol až sem. Prebodnul Ježišove ruky a nohy. Kríž stojí a Ježiš na ňom visí ako bezmocný človek. On Boh, ktorý rozkazuje moru a vetru, sa tak rozhodol. Milovaný Ježiš, najradšej by sme zatvorili oči a nevideli, ako veľmi ťa to bolí. Sme malí a nevieme, ako ti pomôcť. Ty ale nepotrebuješ pomoc, ty potrebuješ, aby sme sa z lásky k tebe polepšili. Aby sme uverili, že sme milované deti nebeského Otca. Aby sme cítili, ako veľmi ti na nás záleží, na nás. Našich bračekoch, sestričkách, našich rodičoch a starých rodičoch. Buď s nami, keď im budeme hovoriť o tvojej láske. Daj, aby sme boli všetci spásení. Prihovaráme sa aj za tých, ktorí si na svoju spásu čakajú v očistci. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Amen. Kriste a dobrorečíme ti. Je tu koniec, Ježiš zomiera. Ježiš, všetci stichnú, pozrejú na teba, na nevinného a dobrého Ježiša, ktorý uzdravoval, robil zázraky, ktorý hovoril podobenstva. Na Ježiša, ktorý nám hovoril o tom, ako nás Boh miluje. Myslia si, že je naozaj koniec. Ale my vieme, že ty o 3 dní staneš a budeš s nami na veky. Ďakujeme ti za všetko. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili.
ceste zastavenie Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježišovo telo dávajú dole z kríža. Tam čaká jeho mama Mária. Berie ho do náručia ako kedysi, keď bol malé bábätko. Milovaný Ježiš, zase sa stretávaš so svojou maminkou. Bola s tebou od úplného začiatku. Počula o tebe ako prvá. Aj teraz tu je smutná, ale plná lásky. Ďakujeme, že si ju daroval aj nám. Ďakujeme ti, že máme takú dobrú, mocnú mamku. Prosíme ťa, aby si aby si na jej príhovor ochraňoval naše rodiny. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Amen. Amen. Zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom Ježišovo zabalené telo vkladajú do jaskyne. Je to hrob, z ktorého na tretí deň vstane, aby všetci uverili, že je pravý Boh. Milovaný Ježiš, krížová cesta sa týmto zastavením končí. Boli sme s tebou, keď si bol odsúdený. Boli sme s tebou, keď si niesol ťažký kríž na boravých pleciach. Pozerali sme sa, keď ťa pribiali na krž a zostali sme ticho, kľačeš, keď si zomrel. Teraz si hovoríme, že už je dobre, nič ťa nebolí. Leží v hrobe a my sa už nevieme dočkať veľkonočnej nedele. Ďakujeme za tvoju obetu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nám dušu. Ježiš, ďakujeme ti, že sme mohli spolu s tebou kráčať tvojou krížovou cestou. Daj nám milosť, nezabudnú na tieto chvíle. Amen. Modlíme sa na úmysel Svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa nám tvoje meno, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom, a nie nás pokušenia. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaná je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.